Ahoj lidé, vítám vás u mého prvého videa a v tomto videu vám povím něco o sebe. Bude to video o mně, takže se na něho nějak těšit. Své jméno vám nepovím. Skúste typovať, ako aj koľko máme rokov, skúste typovať, ale poviem vám, že chodím do druhej triedy, takže asi uhádnete to číslo. Chodím teda do druhej triedy, takže to vám nepoviem. No, takže tak. Takže, víš, ktorá je moja najlepšia farba? Vy by ste tomu asi neverili, ale je to čierna. Milujem čiernu a potom mám ešte rada bielu. Ale potom ešte mám rada takú rúžovú a tu tiež milujem, takže tak, no. A viete, čo je moje najlepšie jedlo? Je to buď hambač, alebo hranolky. Hambač a hranolky, nie je to moje najlepšie jedlo, ale mám tu dosť rada. Ale moje najlepšie jedlo je pečené kura. Akože je to fakt creepy, že moje najlepšie jedlo je pečené kura. Ale akože každý má rád niečo iné reálne, hej, takže tak. Takže moje najobľúbenejšie ovocie je melón. To by som sa mohla prejesť, hej. To fakt, melón fakt milujem. A moja najlepšia zelenina je uherka. Tu mám rada o 3 rokov, je to moja najlepšia zelenina, takže tak len či už o 3 rokov. Takže máme aj domáce zvieratko a je to zajačík. Áno, je to zajačík, mám šedého zajaca. Ja vám ho viem aj ukázať, takže vám ho idem ukázať. Len musím nájsť, kde som ti dala tie fotky. Ja vám potom ukážem, ale normálne, ale to už v ďalších videách. Tak ideme. Som si dala tie fotky. Takže pardon, ale nenašla som ich. Takže pardon, vôbec som ich nenašla, ale proste je šedý. Je šedý, má 3,5 mesiacika. Takže už je obrovský. A volá sa, skúste typovať. Áno, skúste typovať, jak sa volá. Keď si náhodou typuji, tak super, ale ja vám to poviem, volá sa Ňufko. Je to náš malý ňufinko, je strašne cute, je roztomilý, je hrozne krásny, takže toho uvidíte. Ježiš, vo veľa videách, vážne. Takže, tak. To je asi tak všetko z tohto videa. Takže zase u ďalšieho videa. Ahoj!